každý z nás sa dokáže naučiť cudzí jazyk za 2 roky, bez toho, aby sme odišli zo Slovenska. Dokážeme sa ho naučiť na takú úroveň, aby sme si bez problémov dokázali prečítať nejakú knižku, aby sme si vedeli pozrieť akékoľvek video, dokázali sa porozprávať s človekom z danej krajiny, bez toho, aby sme lápali slovíčka v hlave a skladali si gramatiku. Ale sú štipy ľudí, ktorým sa toto pravdepodobne nepodarí. Sú to také výnimky. Prvým takým typom je tzv. Lepič. Lepič je človek, ktorý je presvedčený, že cudzí jazyk sa najlepšie naučíme, alebo možno jedine naučíme vtedy, keď vycestujeme do danej krajiny a tam sa to na nás nalepí. Mám jedného kamaráta, Peťa, ktorý takto odišiel do Anglicka, lebo sa chcel naučiť po anglicky. Pracoval tam v pekárni jeden rok, a potom sa vrátil. A skutočne hovoril plynule, ale po poľsky. Angličtina sa na neho bohužiaľ nenalepila. Potom tu máme druhý typ, takzvaného dievikára. Dievikár je človek, ktorý sa chce naučiť cudzí jazyk, tak si nájde toho najlepšieho učiteľa v tej najlepšej jazykovej škole, ktorá pracuje s tou najlepšou metódou. Počká si na to, ako mu to ten učiteľ nalie do hlavy. Mám takú kamarátku Mišku, ktorá sa strašne chcela naučiť po francúzsky. Vždy ten jazyk milovala, keď ho počula, strašne sa tešila. Hovorí si, ja sa ho naučím. Hovorím, dobre, tak začni preto niečo robiť. Tak sa prihlásila na kurz a po troch rokoch sme sa stretli a ja som sa jej prihovorila po francúzsky. Hovorím, no čo, ako to ide, povedz mi trošku. Ona, vieš, Lidka, ešte sa na to úplne necítim, ešte neviem úplne rozprávať. A ja tak hovorím, po troch rokoch. Potom tu máme typ takzvaného technologického optimistu. Technologický optimista je človek, ktorý veľmi verí novej, modernej technike a je presvedčený, že nájde nejakú super metódu, ktorá ho naučí anglicky za 2 týždne. Mám takého kamaráta Matúša, ktorý mi stále hovorí o nejakých super metódach, ktoré ho naučia anglicky v spánku, úplne bez námahy, bez žiadnej energie, ktorú by do toho vložil. Zatiaľ sme sa ešte po anglicky neporozprávali. A potom tu máme typ takzvaného časomerača. Časomerač je človek, ktorého sa opýtate, vieš po nemecky? A on vám odpovie, mal som nemčinu 8 rokov na škole. Mám jedného kamaráta, vlastne, čo si budeme klamať, polovica mojich kamarátov sú časomerači. Aj vy ste sa v tom možno spoznali, pravda. Ja sa učím cudzí jazyky celý život, ale svoje učenie neposudzujem podľa času, ktorý s nimi strávim, ale podľa výsledkov. That's why today I'm able to speak English fluently, even though I've never been to an English-speaking country for more than 10 days of my life. Deswegen kann ich heute auch Deutsch benutzen, obwohl ich nie in einem deutschsprachigen Land gewohnt oder gearbeitet habe. También he aprendido español aquí en Eslovaquia, practicando con muchos españoles durante mis estudios. Y ahora lo uso para viajar, por ejemplo, en América Latina. Rovnejšie naučívam po poľsku, bentom stútaj na Slováci. A pužní spendívam 2 semestry v Polsce, ale vtedy už biegle mluvím po poľsku. J'ai aussi appris le français ici en Slovaquie. Je ne suis jamais allé à des cours de français, ni eu de professeur de langue. Janka lernis Esperanto, či ti je Slovakio. Kaj por tio mi bere bezonis dual trimonato, čer estes vere kancilami. Один год назад я начала изучать русский язык. И сейчас я очень рада, что могу свободно путешествовать на Востоке и общаться с людьми по-русски. Учим са цудзи языки зруба 16 роков. За тих 16 роков са ми подарило научить в тихто 7 языках коммуниковать. Pomerne plynule. Takých ľudí ako ja je veľmi veľa. Nazývajú sa poliglotí. A sú to ľudia, ktorí sa učia jeden jazyk za druhým. Jeden za druhým. A poviete si, ako je to možné? Ako je možné, že niekto ako lepič, lievikár, technologický optimista alebo časomerač strávi 8 rokov s jazykom a vie sa ledva, ako takto hovoriť? A niekto sa za 8 rokov naučí 4 nové jazyky. V čom je to tajomstvo? Poliglotí sa učia jazyky rôznymi metodami. Je ich strašne veľa a každý z nich má svoju vlastnú. Ja sama som sa každý z týchto jazykov naučila úplne inými metodami.
ale niečo je tam spoločné. V prvom rade, polygloti sa jazyky učia sami. Polygloti nečakajú na to, že ich ten jazyk naučí v krajinách, ktorej sú, že ich naučí učiteľ, že ich tie jazyky naučí technologická inovácia alebo čas, ktorý sa strávia. Učia sa sami veľmi aktívne. Napriek tomu, že tých metód je veľmi veľa, existuje pár princípov, 4 základné princípy, ktoré majú polygloti spoločné. V prvom rade, polygloti sa učia tak, že ich to učenie baví. Nájdu si spôsob, metódu a materiály, ktoré sú pre nich radosťou a nie prácou. Keď som sa učila angličtinu na strednej škole, tak sme mali učebnicu, v ktorej niektoré textíky sa mi páčili, niektoré pomenej, ale skôr pomenej. Keď som sa učila španielčinu ako samouk, tak som si zohnala Harryho Pottera, preloženého do španielčiny. Bola to moja najobľúbenejšia knižka v detstve, preto Harryho Pottera. Každý večer pred spaním som strávila 20 minút tým, že som si čítala po španielsky v Harry Potterovi a zároveň som počúvala audioknihu tiež po španielsky. Na začiatku som rozumela asi tak Harry, Hermiona, Dumbledore. Ale postupne sa to zlepšovalo a ja som rozumela čoraz viac. A robila som to stále, každý deň, pretože ma to nesmierne bavilo, pretože bola knižka, ktorú som mala rada. Druhá dôležitá vec, ktorú robia polygloti, je, že majú obrovské množstvo kontaktu s tým jazykom. To znamená, že si neprečítajú len nejaký jeden textík v učebnici, nevypočujú si len jednu nahrávku v rámci posluchového cvičenia. A robia toho kvantu. Ja som preto prečítala celého Harryho Pottera a zďaleka to nie je jediná kniha, ktorú som prečítala po španielsky a nie v iných jazykoch. Keď som sa učila napríklad francúzštinu, tak som si pozerala všetky diely Zúfalých manželiek po francúzsky. Okrem toho nie je potrebné robiť to nielen veľa, ale aj často. Je oveľa efektívnejšie, ak sa jazyk učíme tak, že každý deň s tým strávime nejaké malé množstvo času, ako keby sme sa učili raz za týždeň 5-6 hodín. Ja keď som sa učila v lete ruštinu, tak každý deň, keď som išla z domu, založila som si slúchadlá a počas toho, ako som išla po ulici, tak som počúvala ruské podcasty. A tým pádom, hoci sa ruštinu učím iba jeden rok, tak dnes je veľmi dobre rozumiem a vieme použiť bez problémov, pretože mám napočúvané obrovské kvantum tých podcastov, ktoré som počúvala každý deň po troške. A posledná vec, ktorú majú polygloti spoločnú a ktorá veľmi pomáha tomu, aby sme sa naozaj efektívne naučili nejaký cudzí jazyk, je, že na to majú určitý systém. My keď si vytvoríme určitý systém, určitý plán na to, ako sa budeme učiť, tak nemusíme každý deň nad tým rozmýšľať, či sa nám chce, či máme čas, čo budeme robiť. Jednoducho naplánujeme z toho vopred a systematicky postupujeme ďalej. Ja som sa všetky svoje jazyky učila aj takým spôsobom, že som si vždy našla niekoho, kto tým jazykom hovorí a pravidelne sme sa stretávali, rozprávali sa v tom jazyku. Ja som im učila slovenčinu a oni mi učili svoj jazyk, takže sme za to ani neplatili. A tieto stretnutia sme mali naplánované naozaj na každý týždeň. Vedela som, že vždy v útorok o 5. sa budem stretávať s mojou kamarátkou Aškou, s ktorou som si cvičila polštinu. Dobrá správa je, že tieto 4 princípy robiť to, čo nás baví, robiť toho veľa, robiť to často a systematicky, to nefunguje len mne alebo polyglotom, ktorí majú nejaký zázračný talent. Funguje to hocikomu. Ja som urobila experiment na Univerzite Komenského, kde som zobrala 100 študentov do jednej miestnosti a povedala som im, poďme sa spolu učiť jazyky. Poďme sa učiť takýmto spôsobom, aby nás to bavilo, budeme toho robiť veľa, často, budeme sa navzájom kontrolovať, motivovať, urobíme si na to určitý plán. Bolo to úplne úžasné. To, čo sa stalo za 2 mesiace, bolo priam neuveriteľné. Študenti za mnou začali chodiť a hovoria, Lydia, ja zrazu oveľa lepšie rozumiem po rusky. Ja zrazu viacej slovíčok poznám vo francúzštine. Zrazu sa viem lepšie vyjadriť po anglicky. Ďalej. Každý sa učil svoj jazyk úplne svojím spôsobom. Vybral si sám metódy, sám si vybral materiály. Dokonca za nami prišiel docent z katedry romanistiky a na našom poslednom stretnutí verejne prehlásil, Lydia, neviem, čo si robila s tými študentmi, ale funguje to úžasne. Za 2 mesiace sa neskutočne posunuli. Dnes sme s nimi mali štátnice zo španielčiny a bol vidieť teda obrovský rozdiel medzi tým, ako rozprávali pred 2 mesiacmi, ako rozprávajú teraz. Einstein údajne povedal,
že definíciou bláznostva je robiť tie isté veci stále dokola a očakávať iné výsledky. Ak aj vy máte pocit, že ste možno zaciklení v tom učení sa jazyka a že to nejde nejako preklenúť, tá hranica plynulosti, nejde sa dostať k tomu vytúženému cieľu, kde ten jazyk už vieme použiť úplne bezstarostne, tak je možno na čase zamyslieť sa, či nestojí za to trošku zmeniť ten prístup, trošku zmeniť tie metódy. Možno zmeniť svoj prístup lepiča, lievikára, technologického optimistu alebo časomerača. Začať sa učiť jazyky tak, aby nás to bavilo, aby sme toho robili veľa, robili to často a systematicky. Ak to spravíte, ak to vyskúšate, tak ja sa teším na to, ako sa tu porozprávame znova o 2 roky. Vy si vyberte v akom jazyku. Ďakujem. Thank you.